Trápi vás stuhnutý chrbát alebo krk? Masážne banky dokážu uvoľniť svaly za pár minút. Masážne banky sú pomôcka využívaná vo fyzioterapii, rehabilitácii a masážach. Fungujú na jednoduchom princípe. Vytvoria podtlak, ktorý jemne nadvihne kožu a podkožné tkanivo. Týmto spôsobom podporujú prekrvenie svalov, uvoľnenie fascií, regeneráciu svalov a tiež lokálne uvoľnenie napätia. Využívajú sa pri stuhnutom krku, bolesti chrbta, svalov, preťažení, ale tiež pri regenerácii po športe. U nás vo Velve sa nájdete rôzne druhy masážnych baniek, ako silikónové, sklenené alebo plastové banky s pumpou či banky s balónikom. Vákuové banky sa používajú všade tam, kde je indikované aj klasické bankovanie sklenenými bankami. Pre jednoduché použitie a čistenie sú vhodné aj pre mobilných masérov a pre klientov, ktorí sa boja ohňa. Pri bankovaní detí alebo do prostredia, kde nie je použitie ohňa vhodné, využívajú len efekt podtlaku s ľahkou reguláciou. Masážne banky s balónikom sú určené pre oblasť tváre, ale tiež ich využijete na rôzne časti tela. Silikónové masážne banky využije nielen masér, ale výborne sa hodia aj na domácu masáž. Masívne hrubostenné alebo tenkostenné sklenené banky z priehľadného skla pre použitie s ohňom. Banky sa najčastejšie používajú na dynamickú masáž. Na kožu sa nanesie masážny olej, banka sa jemne posúva po pokožke, napríklad pri masáži chrbta alebo stehien. Alebo na statické bankovanie, to sa banka priloží na konkrétne miesto, nechá sa pôsobiť niekoľko minút. Niet divu, že bankovanie si získava za posledné roky čoraz viac priaznivcov. Táto metóda je totiž pomerne jednoduchá a veľmi účinná na uvoľnenie a zmiernenie bolesti svalov.